Aké boli vaše cesty, alebo aké boli vaše vyhliadky po skončení VŠMU? No, žiadne. Žiadne? Buď som sa musel rozhodnúť, že buď odídem do zahraničia, alebo tu niečo vybudujem, lebo tu neboli pracovné príležitosti skoro žiadne. Ja sa venujem tancu, divadelnému umeniu a novému cirkusu. Takže to už je taký dosť široký záber, že no a hudba, samozrejme pri tých divadelných predstaveniach to patrí k tomu, takže čím má človek väčší záber, tak to je to lepšie. Ja som mal rodinu hudobnícku, takže ja som v podstate stále vyrastal v tom prostredí, že s hudbou nejak spojenou. Ale na konzervatórium som sa nedostal, čo som aj teraz veľmi rád, lebo by som si nevedel predstaviť, že sedím v nejakej jame a len hrám z nôd. Takže som rád, že môžem sa hýbať. Veľmi veľa mladých, talentovaných ľudí, ale nie všetci sa chcú realizovať ako umelci. Že aj tu sa stretávam s kvantom proste ľudí, ktorým dáme tú možnosť, jednak, že ich zvýhodníme nejak tréningovo, dávame možnosť vystupovať, ale není to niekedy nie je to tá ich priorita, že by chceli takýmto spôsobom sa uberať. Je to taká veľká škoda, že tu strašne veľké množstvo talentovaných ľudí, ktorí by určite chceli ísť aj iným smerom, ako je im proste len tým prostredím daný. Ale musia emigrovať, jednoducho im nič nezostáva, odchádzajú do zahraničia, aby mohli pracovať tak, ako majú predstavu, že chcú pracovať. My si v podstate všetko robíme na kolene. To je strašne veľa práce, je to veľa úsilia, je to veľmi vyčerpávajúce. A to je asi v tých inštitúciách. Slovenská divadelná a tanečná scéna je v porovnaní so zahraničnou ešte v plienkach, aj keď sú tu všelijaké úsilia obrovské. Ale proste zaostávame za tým svetom.